nachádzame v Trnave, na Spartaku Vajčín, adresu máme Halenánska 10, vlastne tu máme komplexný MMA gym a bojové umenie aj s odbytkom, všetko. Takže vlastne tu sú tréningy box, jiu-jitsu, thai box a MMA. Ja som hlavný tréning ako MMA a vlastne tu fungujeme už druhý rok. Máme asi 20 chalanov, čo trénujú, z tých asi 7-8 zápasníkov. Máme aj amatérských zápasníkov, aj profesionálnych zápasníkov a snažíme byť tí najlepší, čo môžu byť teraz na Slovensku. Gym vznikol 2 roky dozadu. Generálny majiteľ, ako je Eduard Gerek, čo všetko urobil. Podmienky majú tu bojovníci naozaj najlepšie, čo týka aj trénerov, aj tréningových podmienkach, čo je tu všetko, čo sa nájde a vlastne aj podmienky, že na kempy a na tréningy, takže sú tu vítaní všetci noví fighteri, kto by chcel začať trénovať, tak tu je vítaný. Som aktuálne teraz nemám kontrakt, teraz čakám kontrakt na ACB, čo by malo byť asi v máji, čo ešte nemám potvrdené a vlastne pripravujem sa takisto aj na všetky zápasy, chodívam takisto do Nitry, aj do Bratislavy, do Osy, aj sem vlastne. Najbližší zápas je na 22. apríla na Fight of Gladiators v Nitre. Môj super je Michal Vodovozov, teraz je prvýkrát v 66. Ešte cítim trošku, že je tam veľká rezerva, ale určite to spravím. Super, je brutálny grappler, ale podľa môjho názoru iba grappler a toto bude zápas MMA, takže je tam, vždycky je to 50 na 50 a keď dodržím taktiku, ktorú musím dodržať, neosprostím sa tak, ako zvyknem sa osprostiť a žiadna mesiarská bitka, alebo je to bitka s rozumom, tak mám veľkú šancu vyhrať napriek tomu, že je taký excelentný grappler a vyhráva to všetky turnaje v Česku, Slovensku, kade sa dá. Takže myslím si, že si verím aj tak. Je to 50 na 50. Skôr mi to nehovuje takýto super, lebo bál som sa taký väčší rešpekt som mal pred boxermi, keďže ten môj box nie je až taký dobrý. Takže viem, že od tohto chlapa ráno nejakú bohviaku nedostanem, ale moja taktika je vždycky taká, ak je niekto dobrý na zemi a pracujem na stand-upe. Nechcem hrať jeho hru. A naopak, ak je niekto dobrý v stand-upe, tak ja robím vo svojich tréningoch na tom, aby som bol dobrý na zemi. Takže teraz je to jasné, že idem na ten stand-up a uvidí sa. Možno, že keď som rozhodca, mám asi väčšiu trému. Sice keď idem zápasy, tak mám dlhšie trému, tak by som to povedal, že mám možno nejaký zisky, keď sa dozviem toho supera a také tie veľké stavy, brucha bolenia, blbosti, všetko okolo toho, ale keď už príde ten zápas a ten zápas a už pováhe, už to prestrieda taký ten pocit nabudenia, že idem do toho a vôbec už tam trému nemám, ale keď som rozhodca, tak vlastne je to aj také zodpovednejšie, že tak v zápase čo dostanem kávo ja, môžem si za to ja sám, ale keď som rozhodca, tak som zodpovedný za zdravie niekoho iného. Pozerajú sa na mňa veľa ľudí, spravím tam chybu nejakú, tak bude sa to potom tiež niekde rozoberať, ale o tom ja nejde, že sa to bude niekde rozoberať, ale na to samého budem mrzieť, že som tu nejakú chybu spravil a každý vie, že v tom zlomku sekundy rozhodnúť sa správne nie je až také jednoduché. Snažím sa čo najlepšie, aby to vždycky bolo a
A keď tam nastupujem do tej klietky ako rozhodca, určite mám väčšiu trému ako v zápase. Takže ja sa momentálne pripravujem na zápas ACB, ktorý sa bude konať 1. apríla v Bielorusku, Minsku. Je to veľká príležitosť, takže motivácia je obrovská, hlavne po mojom poslednom zápase, ktorý nevyšiel podľa mojich predstav. Dúfam, že zápas prejde bez zranenia, lebo o 2 týždne by som mal potom nastúpiť na zápas v Bellatore, ktorý sa bude konať v Budapešti. Takže sa modlím, aby nebolo žiadne zranenie, pretože toto je obrovská príležitosť. Pripravujem sa v Trnave, v Spartacus gyme pod vedením Attila Vega. Tréningy sú brutálne, strašná kvalita od skúseného trénera, ktorý má veľa toho za sebou, verím tomu, že aj pred sebou, takže tréningy sú fakt brutálne. Do Spartacusu som začal chodiť asi tak pred 2 mesiacmi, tak som mal prípravu ešte na svoj predposledný zápas. Ale teraz už som tu celý týždeň v podstate, bývam tuto na jednom byte a makáme od rána do večera. Takže ten posledný môj zápas dopadol tak dosť tak záhadne v podstate. Ukončil sa asi tak sekundu pred koncom kola, čo som nečakal. Dúfal som, že bude prestávka, takže som bol úplne mimo, nechápal som, čo sa deje, ale tak takéto sa stáva, bohužiaľ, v MMA a ide sa ďalej. No tam si dostali iba tak ten cut a to bolo akože doktor Stopič, alebo dali to ako KO, lebo nevyzeralo, že by si bol nejaký... Ukončili ako v podstate knockout, že zápas to ukončil, lebo som padol po údere. Aj keď som nebol sknockoutovaný, nebol som vôbec mimo, postavil som sa, bol som úplne v pohode, čakal som prestávku, ale Rusi to trošku nejak ináč pochopili. Sa nám minuli 9 trojky v Česku aj tu. Väčšinou sme sa prestriedali medzi sebou a tak ponúkli mne a Petráškovi zápas, že či si dáme teda spoločný. A vlastne víkend pred Kotalikom, že som mal zápas, tak sme sa trošku skamošili, takže bude to také zaujímavé, ale aspoň nepoviem zákerne, ale určite si dáme do držky a keď tak na konci to potom zapijeme. Ten, kto vyhra, pozýva, tak sme sa dohodli. A myslím si, že diváci sa majú na čo tešiť. Bude to určite, podľa mňa to bude prvý zápas na 3 kola, čo dám, aspoň ja. Neviem, jak on, musím presledovať, že koľko zápasov ukončil ako. Ale veľmi šikovný je, že vraj, takže bude to zaujímavé. Určite to bude jeden z tých ťažších zápasov. Príprava prebieha tak ako naposledy, aj tak jak pred Rakúskom. Som bol 100% pripravený, u Attilu trénujem tu v Trnave. Myslím si, že lepší klub na prípravu. Strašnou výhodou tu je to, že chodia sa ofici aj z Česka, aj zo Slovenska, tak tí najlepší, akí sú. A hlavne tu je v tom gyme vidno tá profesionalita, že ideme na 110%, ale zároveň zdravie spolubojovníka je na prvom mieste, čiže nám ide o to nezraniť sa a naučiť sa. Čiže každý tréning je na 110%, takže nevieme ani chodiť, ale klby netrpia žiadne úrazy, takže to je podstatné pred zápasom určite aj v príprave. Myslím si, že